dneska v tomto videu si dám asi rankedy a musím vám niečo ukázať. Reálne niektorí ľudia už sú takí šiši, že proste kúkajte, napísali, že sem gay a mrdám kluky, muhy, haha. Čože? Ako reálne on je proste blbý, alebo čo? No, daj jedno. Máme si toto. A viete, čo sa mi vôbec nepáči? Že ja som v extrémnom mínuse. Ako takto, ja som v mínuse strašnom. Toto, že akože mám malý trofej, alebo tak. Lebo ja som mal... koľko? Ja som mal 41 200, alebo koľko trofejí. Tak nejako. Ale ono mi sa to proste... Ja som mal 40 200 trofejí, ale on bol to, že trofeji sa znižovali a ešte ja som prehrával na schvál za Larryho aspoň 200 trofejí, takže som tam mal veľký mínus. Takže preto. To je všetko. Dobre, tak sa mi zapína hra. Za chvíľku. Ja si dám na toto radšej sluchátka. Dám si sluchátka, aby som lepšie počul. Tak. Počkaj, ale keď dám toto. Neviem, ako mi to bude robiť, lebo som ešte nikdy nenatáčal so sluchátkami. Nie, Larry, ja čo... Come on. Ty otravný bas. Dobre. Takže ideme ich zabiť. Dobre, mŕtvy. Feng, no nie, choď do prdele. Choď. Dobre, mŕtvy. Bas, nechcem baza. Komu ja ho nechcem. To jak sa switchli. Komu jeden išiel tam a druhý tam. Tak to sa dobre switchli. To je ja keď sa switchnem s Larrym. Ich tu trošku pokilujem. Larry's love the fighting record. Hej, toho som si nevšimol. Hej, stop. Tak ja tam idem a oni ho zabijú, prosím. Kamu, to mám také nešťastie. Choďte ho zabiť. Ja vykilujem týchto. To je Crippleman. Ja ich tu vykilujem. Haha. Trošku nás nahitoval, ale to nevadí. K ním tam ide robot a... On sa mi to seká. Kill. Ale premýšľal som nad tým, že by som chcel skúsiť ísť hrať niekedy, natočiť video, že ako hrám Granny. Lebo Granny mi celkom ide a... by som raz prešiel aj extrém, ale to dávno, aj 3 roky dozadu, alebo ako. A skúsil by som toto. Už som to strašne zabudol hrať a normálne ja som zabudol aj to, že výplnky je od kuše. Takže tak. Teraz viem prejsť tak normál. A mne to najlepšie ide, neviem prečo, ale mne to najlepšie ide cez ten dolný. Cez auto. Kamo, nie. Dneska sme boli na výlete. Ako zo školy. A ja som mal
Ja som vyhral, ja som pomohol vyhrať kamarátovi, ja som pomohol vyhrať Granny. A toto není možné, jak oni vždycky to vykilujú. Ten bas bol bugnutý normálne. Celý čas akože tak lietal, alebo tak. Poháčame tam všetko. Hej, to... Ale prečo sa mi to buguje? Kroj nás vykiluje všetkých. No. Strieľame. Nie, baza, nechcem. Aha. Bas. Normálne Uno karta tá zmeniť smer normálne. No. Super. Akože... dobre, to mám kojný. On stojí... Počkaj, kde to bolo? Brawl Stars stojí 3,50. 3,50 €, ale... Ja ho aj tak nechcem kupovať Brawl Pass, lebo ja by som sa musel opýtať rodičov, či mi to kúpia a tí mi to nedovolili, takže je to k ničomu. Alebo by sme si mohli zahrať ešte za Larryho. Takže... Koľko máme? Čože 6 minút? No. Tak si dáme ešte jednu ranked hru a to je jedno. Dobre, tak toto si pripravte sa na to, že toto bude asi prehra. Lebo mne to nejde na toto. Ja neviem proste, aký brawler je na toto dobrý. Kliknem Mika proste. Miko is banet. Viktor, pohni si, lebo ťa... Ale nie. Viktor de la Cruz. Oni mi nechali Larryho, ďakujem vám veľmi pekne. Chrčím, jak stará vrana. My boli v jaskyni a potom sme boli... v tej jaskyni bolo 6 alebo 8 stupňov. A to bolo normálne. Zima tam bola. A ja z toho som trošku nakryplý. Dobre, to stihneme nejako vyhrať. A keď tak hra môže mať aj 12 minút v pohodke. Ale vlastne mohol by som dneska natočiť aj Granny. Neviem, kedy to vyjde, ale proste skúsim natočiť dneska Granny. Ale musíte rátať s tým, že tá Granny bude strašne prepauzovaná a tak, lebo ja by som tú Granny hral asi 30 minút. Tak tá Bibina je silná. Nie, chodorici. Komu tá Bibina je taká svinia. Choď preč. Nikoho tu nebavíš. Zaber si môjho bratra. Haha. Bibi, I can kill Bibi. It's unkill. Tento. Ne. Kill. Zabil som ju. Dobre, ona je naštvatá. Pomoc. Ona sa ide pre pomstu. Ona je dobre naštvatá. No dobre. Nechoď tam, ja mám power 6 powerov. Prosím ťa, na čo tam ideš? Nechoď tam. Kamo nás zabijú ešte. Nie do prdele. Zaber si. Dovidenia. Tu chrčím jak stará vrana. 10 minút, ešte jedna hra. Dúfam, že to vyhráme, ale tá Bibina bude na mňa naštvatá, dobre.
A neviem, ako to natočím, ak budeme hrať 3 hry. Lebo ešte je jedna. A ak to nevyhráme, tak budeme hrať ešte jednu. A tu nemusíme vyhrať na 100%, takže buď prehra, alebo no akože pre nás je to zatiaľ výhra, ale nie je 100%, lebo ono sa hrá na 2 alebo 3 hry. Podľa toho, ako vyhráme. Ale ako vidíte, ja som za Larryho celkom dobrý. Ja som hral s jedným kamarátom, ako on je taký nubík, ale ako nie je úplne slabý. 13 tisíc trofej. A on má ďalších 2 kamarátov, alebo má brata a ešte jedného kamaráta. A oni išli po mne 3 a oni ma neporazili za Larryho. Oni išli s asasínmi proti Larrymu. Oni mali Fanga, Lily a Crowa. Oni ma neporazili proste. Do prdele, Jara bicka moja, poď so mňou do boja. A oni odstrel mi hlavicku. Prečo sa mi to seká? Dobre, toto ja si prehrám. Jara bicka moja, poď so mňou do boja a nezabí sa. Komu ak to vyhráme znovu, tak mne šibne. Jara bicka moja, nezabij ma, ale zabij nepriateľa, lebo nepriateľov nemá nikto rád. Dobre, zoberiem si všetky paury. Ďakujem. Neviem, kam sa mám skryť, lebo akože oni sú takí nubácky a... Nie. Haha, to čo spravil ten Larry Salto, alebo čo? Nie, to nebol Salto. Ale bol som star player. Prečo? Come on. Taký kúsok mi chýbal. Dobre, koniec. Otvoríme si Stardrop. A z toho padne nič. Dobre. Takže pre toto videjko je toto koniec a čus!